Milí diváci, vítajte opäť pri sledovaní School Fiction, teda pri sledovaní historiek zo školského života. Fašiangové obdobie plné tanca a zábavy, voňavých šišiek a klobások je už žiaľ za nami. Ale tak dobre padne zaspomínať si a vy budete pri tom. Aké by bolo fašiangové obdobie bez školského karnevalu? Tešia sa naň veľký i malý. Spolu s rodičmi uvoľnia úzdu svojej fantázii a pripravujú kreatívne masky. V deň konania karnevalu nám ostáva za každým iba skonštatovať. Každým rokom sú tie masky krajšie a krajšie. Organizácia karnevalu však v sebe zahŕňa i ďalšie prípravné fázy. Členovia žiackého parlamentu už v poriadnom predstihu, neľutujúc prestávky na zostavenie medzi jednotlivými hodinami, brázdili chodby našej školy. Predávali lístky do tomboly. A záujem o ne bol neuveriteľný. V deň karnevalu nechýbala dobrá nálada, veselá hudba, veľa balónov a usmiatých detí. Počas promenády masiek porota vyberala najzaujímavejšie masky a veru mali ťažkú úlohu. Nakoniec si s ňou však poradili a niektorí z nás sa tešili z pekných cien. No a tí, ktorí nevyhrali cenu za masku, mali ďalšiu šancu v tombole. Veď cien bolo neúrekom. Ale najlepší bol záver karnevalu, keď každý mohol tancovať a šantiť na hudbu o dušu, veď žijeme len raz práve tu a práve teraz. A zábava pokračovala i ďalšie dni. Karnevalový týždeň si školský klub Kvietok a Stromček spestril popoludním veselých šašov. V telocvični sa zhromaždili šašovia zo všetkých kútov našej obce, aby sa spolu s pani vychovávateľkami zabavili a zasúťažili. Vyrobili si šašovské čiapky, škrabošky, obliekli sa pestrofarebne a zábava mohla začať. Pri zaujímavých disciplínach nechýbala dobrá nálada, smiech a sladká odmena na záver. V budúcnosti sa na šašov ešte určite zahrajú. Toho smiechu, myslím, už bolo dosť. Je čas byť už vážnejším, venovať sa vážnejším témam. Tak poďme na tie témy. Každý z nás školákov, každý jeden deň má v škole hodinu slovenčiny. Niektorí aj dve. Prečo mám rád slovenčinu, prečo mám rád Slovensko? To nie je rečnícka otázka, ale názov literárnej súťaže. Tento školský rok zo školských prác postúpil text, ktorý napísal Gabriel Curti z 3. triedy. Držíme mu palce, aby sa jeho práca porote páčila. Čo je to čitateľská gramotnosť? Teraz to bola rečnícka otázka, na ktorú si hneď aj odpoviem. V skratke je to porozumenie a používanie písaných textov. Školský rok 2016 až 2017 je rokom venovaným práve tejto tematike. No a nás, deviatakov, minulý mesiac čakalo práve testovanie z tejto oblasti. Ako sme dopadli? Dobre. Celoslovenský priemer 87,42% sme prekročili, náš priemer je 88,2%. Môžeme si zagratulovať. Ani v tomto vysielaní nemôžeme zanedbať umenie. Venovať sa budeme konkrétne výtvarnej výchove. Žiackú knižku si každý z nás vie dobre predstaviť. Je plná výborných, slabších, u niekoho dokonca aj horších známok. Ale aj tie zlé známky poniesieme domov možno ľahšie, keď budú pekne zabalené. Teraz nemyslím na obal, každoročne sa koná výtvarná súťaž, aký obrázok by mal byť na prednej strane žiackej knižky. Aj naši žiaci sa jej zúčastnili, z návrhov vznikla pekná výstava, na chodbách našej školy a zostala už len vybrať tie najkrajšie. Hvezdáreň Furbanové vyhlásila výtvarnú súťaž Vesmír očami detí. Priestory školy sa premenili na vesmírne stanice, slnečnú sústavu, mliečnú cestu. Každý mal možnosť výkresy obdivovať a členovia žiackého parlamentu dokonca dostali aj hlasovacie právo. Za úlohu mali vybrať tie práce, ktoré budú našu školu reprezentovať na súťaži. Dúfame, že mali šťastnú ruku a dočkáme sa umiestnenia. Ready made alebo vytvor niečo nové, kreatívne z toho, čo doma objavíš. A vtipne to aj pomenuj. Aj takéto práce sú súčasťou hodín výtvarnej výchovy.
Učia žiakov tvorivo myslieť, využívať predstavivosť a fantáziu. Takže do rúk nechytáme iba štetce a ceruzky, my sme multifunkční. V 4. triede sa zas deti pohrali s odpadovým materiálom, konkrétne s plastovými fľašami. A oplatilo sa. Vznikli takéto milé jablčka, už si len zahryznúť. Vitamíny v sebe síce nemajú, za to za sebou pár hodín usilovnej práce áno. Milí deváci, tešíte sa, že už prichádza jar? Mne jar nevadí, samozrejme, že sa teším. Za to monitor a prijímacie skúšky. Ale nebojte, všetci to zvládneme, nie sme prví ani poslední. No to, aby som sa už pobral učiť sa, veď vedomosti mi samé do hlavy nenaskáču. Takže, milí diváci, už musíme končiť. Ahojte.